Vitajte fanúšikovia bonsajov. Sme tu v Mistal Bonsai, vašom domove. Budem hovoriť o základnej starostlivosti o váš bonsai do interiéru. Vidíte les fikusov a veľmi pekný bonsai fikusu. Pamätajte, niektoré rastliny potrebujú stálu vlhkosť a teplotu. Tieto tropické a subtropické druhy nazývame bonsaje do interiéru, vhodné do obývačky či na pracovný stôl, kde dobre rastú v stabilnom prostredí. Kde to presne umiestnime? Blízko veľkého okna s prirodzeným svetlom. Neumiestňujte bonsai blízko sporáka, televízora alebo klimatizácie, aby ste nenarušili jeho rast. Vlhkosť a teplota vo vašej domácnosti sú stabilné a ideálne pre bonsai, čo zabezpečuje jeho správny rast. Teraz sa pozrieme na techniku zalievania, ktorá je naozaj veľmi dôležitá pre zdravý život bonsaja. Ako a kedy teda zalievať? Môžete použiť dažďovú vodu, ktorú bonsai veľmi ocení, ale ak ju nemáte k dispozícii, kľudne použite aj kohutikovú vodu. Túto vodu je však dobré nechať odstáť aspoň 48 hodín v nádobe, aby sa vyplavili chlorové látky a voda bola pre bonsai šetrnejšia. Nalejte trochu vody do kanvy a pripravte sa. Teraz musíme skontrolovať, či je pôda suchá. Vložte prst do pôdy a podľa pocitu zistite vlhkosť. Je to dôležité, aby sme bonsai nezalievali príliš skoro alebo neskoro. Vložte prst do pôdy, prosím. Môj prst je vlhký, takže bonsai zatiaľ zalievať nemusíme, počkáme, kým bude pôda suchá. Ukážeme to na tomto. Prst mám suchý, teraz je ideálny čas bonsai zalievať, aby mal dosť vlhkosti. Vezmite kanvicu, pomaly ju zdvihnite a začnite zalievať bonsai rovnomerne. Zalievať musíte celú plochu pôdy rovnomerne, aby voda dobre prenikla ku koreňom. Kedy však prestať? Najistejšie je počkať, kým voda začne vytekať z odtokových dierok na dne kvetináča. To znamená, že zemina je úplne nasiaknutá. Ak budete zalievať takto, váš bonsai bude vždy krásny a zdravý, pretože korene dostanú presne toľko vody, koľko potrebujú. Tu v Mistral Bonsai máme trpezlivosť a stromy majú zdravú pôdu. S Bohom.